Čaute, volám sa Katka Vasmerová, mám 24 rokov a som z Dunajskej Stredy a teraz vám prezradím 5 faktov o sebe. Začala by som s tým, že mám trošku strach z tmy, čo znamená, že keď priateľ není doma, tak radšej spím u kamošky, aby som nebola sama. Veľmi rada nakupujem nové topánky, ale dúfam, že ženy ma teraz pochopia. Mám rada všetko, čo je sladké, naozaj všetko, aj čokoládu, aj bombóniky, aj cukríky, ale mám super genetiku, takže sa na mne vôbec nevidieť. Rada nosím ponožky rozličnej farby a veľmi rada nosím gumičky do vlasov aj na ruke, aj teraz ich mám 2. Takže asi toľko o mne, dúfam, že nám budete držať palce a vidíme sa na finále. Pozdravujem vás, čaute.